Okradla ma OnlyFans modelka o skoro $10,000. Presne tak, ako si počul, v dnešnom videu si povieme o tom, ako ma okradla OnlyFans modelka o skoro $10,000 o asi 2 mesiace mojej tvrdej práce. A možno sa pýta, že prečo si tento príbeh rozprávame? No rozprávame si ho z toho dôvodu, pretože na konci toho príbehu ti poviem, ako sa tomu vyvarovať, aby sa to možno nestalo práve tebe. Lebo ja som sa to musel naučiť touto zlou, ťažkou cestou, že je veľa modeliek, ktoré ťa budú chcieť proste okradnúť pri prvej príležitosti a tým pádom treba mať určité security measurements, ako sa hovorí po anglicky, aby ťa tá modelka neokradla a aby si mal ľahší priebeh svojej agentúry, ako som mal práve ja. Takže môžeme ísť na to. Stalo sa to asi pred 2 rokmi, vtedy som práve možno bol v mojej OnlyFans ceste asi tak cca rok a podpísal som jednu modelku, ktorá zarábala sama o sebe asi $3,500 mesačne a natáčala hlavne Reels. Dohodli sme sa na takej spolupráci, kde by sme šli 50-50 s tým, že my pokrieme aj chatting samotný, plus ešte aj budeme robiť marketing. Ako marketing sme sa rozhodli robiť práve tie Reels, len vo väčšom objeme, na viac účtoch, taktiež vtedy ešte sme robili aj TikTok a pridali sme do toho trošku aj Twitteru, takže skôr sme šli také organické metódy a žiaden black hat metódy, ako chodíme teraz s niektorými modelkami. No a prvý mesiac sme jej to zvýšili asi z 3,5 tisíc na nejakých 6,5. Tým pádom, keď sme si rozdelili peniaze, tak modelka dostala na ruku cca toľko, čo zarobila ten mesiac predtým bez nás. S tým ale, že ona vtedy si ešte platila vlastných chatrov, takže šla už do plusu automaticky. Zatiaľ vyplacala všetko na čas a v pohode. Druhý mesiac sme ju dostali asi z tých 6,5 na možno nejakých 8,5. Ten mesiac sme až o toľko nezvyšili jej revenue. Treba brať do úvahy to, že vtedy som bol v OnlyFans manažmente ešte kratšie, takže to bolo pre mňa trošku zložitejšie a mal som menší budget a menej ľudí na to. Ale stále sme ju zas posunuli o určitý stupeň vyššie. A keď sme si rozdelili tie peniaze, tak už ona mala v čistom nejakú tú 4, čo si myslím, že už je slušné. Predtým mala možno 2,5 v čistom, keďže musela platiť chatrov, možno 2 v čistom. Po 2 mesiacoch má 4 v čistom a nemusí nič riešiť, nemusí sa starať o chatrov, nič, len doručovať ten content. No už ten druhý mesiac začali sa diať divné veci a vtedy sme fungovali tak, že každý týždeň nás vlastne vyplacala za predchodzí týždeň na faktúru a prvý týždeň zaplatila faktúru v pohode, druhý týždeň sa začala vyhovárať, že niečo proste do toho vošlo. Nechal som to tak proste, nepáčilo sa mi to, ale tak nemal som vtedy veľa modeliek na výber, tak som musel sa uspokojiť s tým, čo bolo. No prešiel ďalší týždeň a už to mala byť druhá faktúra vlastne, ktorá stále nebola, až ani stále tá prvá nebola zaplatená, čo už mi bolo trošku divné. Ja už som šiel vlastne do minusu s mojimi chatters a s marketingom a prišlo mi to trošku divné, tak som proste prišiel a som zobral niektorých ľudí, čo robili na jej marketingu a som ich dal na inú modelku, pretože som sa chcel vlastne brániť pred tým, keby náhodou niečo spravila, že nebudem jej aspoň dávať všetku tú energiu a čas. Takže sme spomalili marketing a tým pádom sme šli z tých 8,000, sme ani nešli oveľa vyššie, šli sme možno na 9,000, možno mierne sme proste to vyšli hore, možno i nie, možno cca ten účet stagnoval, odkedy nezaplatila tú druhú túto. Prešiel tretí týždeň, zase nejaké výhovorky a začala už do toho hádzať aj špinu na nás, že vlastne účet jej stagnuje a že prečo by nás vlastne mala vyplatiť a že ona chce vidieť výsledky a tak ďalej, čo už som začínal mať taký zlý pocit z toho. No stále som, pretože som bol naivný vtedy, som pokračoval ďalej. Chatting sme tam stále mali pustený, no marketing som úplne vypol a účet pomaličky začal upádať. Upadol možno každý týždeň o $500 spadlo ten revenue, keďže žiaden nový revenue tam nechodil. No a ona v kúse len proste sme sa dohadovali, že marketing nejde, ona hovorila, ja som hovoril, že kvôli tomu, že proste nie sú zaplatené faktúry. No stále som ako taký tupec platil jej ten chatting tam, lebo na jednu stranu ja som si myslím už vedel, že ona ma nikdy nevyplatil, na druhú stranu som nechcel si to pripustiť a proste chcel som pokračovať v tom chattingu, že by proste mi vyplatila tie peniaze aspoň za to, čo mi ide, za tie mesiace, pretože to sa nazbieralo už na nejakých 8,000, hej, ten druhý mesiac dokopy, možno 8,5. No nakoniec to prišlo tak, že jedného dňa som sa proste zobudil a údaje boli zmenené od účtu a potom sa už nič vlastne nedá robiť. Je jedno, či máš zmluvy a tak ďalej, zmluva ťa proste ti nepomôže. Keby bola modelka zo Slovenska, teoreticky by si sa mohol s ňou súdiť, ale aj to v takomto obore sa súdiť so ženou je si myslím dosť riskantné a kvôli $8,000 sa to určite neoplatí.
Na druhú stranu modelka ani nebola zo Slovenska a keď vidíš zo Slovenska, tak je to už skoro nemožné sa súdiť, aspoň hlavne o také malé peniaze. Takže som zobral ten los, dosť to bolelo ma vtedy, pretože ja som si predstavoval, že mám o $8,000 viac, bohužiaľ som nemal, ale pointa toho príbehu je to, že treba si dávať pozor práve na tie dievčatá, lebo predsa len oni rozmýšľajú viac emočne a je väčšia šanca, že ťa okradnú. A teraz si povieme nejaké tipy na to, ako to spraviť tak, aby ťa neokradli a čo robím ja teraz tak, aby ma neokradli. Po novom, keď dievčatá podpisujeme, tak banking máme poriešený tak, že vlastne peniaze idú najprv nám na účet z OnlyFansu a potom my vyplácame ich. Taktiež my vlastníme aj ten OnlyFans účet, je na náš mail spravený a všetko okolo toho. Takže je tam oveľa menšia šanca, že tá modelka ťa môže okradnúť. Áno, stále ťa môže okradnúť, ale je oveľa menšia šanca a je to pre ňu ťažšie ťa okradnúť, ako keď ona vlastní OnlyFans, aj banky, všetko, pretože tam stačí, že ťa ona len reálne odhlási z účtu, asi skončil. Na druhú stranu, keď ty všetko ostatné vlastníš, tak musí proste písať tam mail na podporu, že dajme tomu, že jej ukradli účet, aby jej ho vrátili a ty si to môžeš zatiaľ za ten čas všimnúť, povyťahuješ všetky peniaze a nemôže ťa tým pádom okradnúť. Keď sa chceš naučiť, aký banking používame a ako garantovane nájsť modelku si, áno, počul si správne, garantovane, tak si pozri prvý link v popise, je to naša platená komunita, prvá na Česku a Slovensku ohľadne OnlyFans managementu. 2-krát do mesiaca tam máme call, je tam celý kurz a ako som povedal, je tam aj metóda, ako garantovane do 10 dní si nájdeš nejakú modelku, čo si myslím, že nikto v žiadnom kurze neukazuje. Takže to určite stojí za to a keď sa chceš naučiť OFM, tak je to si myslím, že ideálna príležitosť pre teba. A na záver videa si povieme len to, že aj keď spravíš všetky tie potrebné opatrenia, ako že budeš vlastniť ten účet a že budeš vlastniť banking a tak ďalej, tak stále ťa tá modelka môže určitým štýlom okradnúť, proste stále sa to dá. Bohužiaľ toto je jedno z minusových bodov tohto biznis modelu. No preto je dôležité, aby ste týždenne si to všetko fakturovali, aby sa to zbytočne neskladalo na mesiace a taktiež ako náhle po 2 týždňoch teraz vidím, že modelka nezaplatí proste invoice, keď máme náhodou modelku, ktorá ona vypláca nás, tak automaticky stopujem chatting, marketing a aj hovorím, že kým nezaplatí to, bohužiaľ nemôžeme pokračovať a zvyčajne je väčšia šanca, že zaplatia, pretože zrazu im spadne aj chatting, aj marketing, aj všetko a vidia, že to padá dole. Už by som sa určite nenechal takto ťahať za nos ako vtedy, no bohužiaľ stalo sa a toto je aj rada pre vás. Nikdy to tak nerobte, keď modelka ako náhle začne proste vymýšľať, tak dajte jej možno týždeň, 2 a potom to stopnite a kašlite na to, pretože to nemá cenu takto riešiť. Dúfam, že sa ti páčilo toto video. Ak chceš minikurs na OFM úplne zadarmo, tak mi daj subscribe tu na YouTube a follow na Instagrame, ktorý je v popise. Napíš mi na Instagrame a ja ti ho pošlem. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.